Tak já jsem chtěla povedať, že já jsem v Piešťanoch už byla viackrát, ale přiznám se, že nikdy jsem nebyla v kúpeloch. A nevím, či je to pravda, ale povrává se, že do kúpeloch, keď príde aj škarečka žena, aj tučná, aj stará, vždy má šancu nájsť si na tie 2-3 týždne milenca. A tomu sa hovorí aj, že kúpeľné manželstvo. No, ja mám jednu kamarátku, ktorá chodí pravidelne do Piešťan, do kúpeľov a v každom turnuse si nájde svojho milenca. A potom je s ním tie 2 týždne alebo 3 týždne šťastná. A raz mi povedala, že prosím, ja sa ti tak čudujem, prečo ty nechodíš nikdy, vieš, o čo ty prichádzaš, keď nechodíš do kúpeľov, však to je, určite by si si aj ty tu našla milenca, dokonca aj ty. Kúpeľné manželstva sú nádherná vec, človek príde, trošku sa poobzera, 2-3 dní a potom si nájde nejakú, musí byť vydatá a nesmie byť spiešná. Najlepšie sú Češky. Ako sa hovorí, tie sa s tým neserú. Ja som do Piešťan chodil od malička, pretože som tu mal strýka, on bol zverolekár, a chodívali sme sem pravidelne a veľmi sa mi tu páčilo vždy, pretože taký kúpeľný život, ktorý fungoval, bol úžasný, všetky tie promenátne koncerty. A pamätám sa, že bolo to tesne po vojne, na ulici, na tej hlavnej, bolo strašne veľa chrústov. A odtedy, neviem, či to zapričila vojna, ale chrústa som už nielen v Piešťanoch, ale nikde nevidel. Mám nádherné spomínky. Ja mám teda veľa takých zážitkov, čo sa týka Piešťan, dokonca aj tejto sály, lebo ja si už to fakt dosť veľa pamätám. My sme tu svojho času nahrávali také, že rozhlasové silvestre, také estrády veľké, a to bolo tiež v tejto sále. Ale ja by som teraz, ak dovolíte, povedala jeden zážitok, Olga, ty ho budeš veľmi dobre poznať, ktorý nám rozprávala pani Magda, vaša pani manželka, ktorý sa teda týka Piešťan, podľa mňa, že to boli Piešťany, aspoň potvrdíte, či je to pravda. Ona tvrdí, že rozprávala tú historku, že ste boli na takej malej svadobnej ceste práve tu v Piešťanoch, že ste boli na pár dní, akože... No tak na veľkej sme neboli nikde. Priamo tak to bola myslela, ale akože na takej kače. A bolo to niekedy na jeseň, alebo... Tak, oktobri. Tak dobre, lebo teda hovorila, že nebolo veľmi pekné počasie, ale že sa teda tak prechádzali. A na moste, že na tomto kolonádnom moste vašom sa im stalo to, že išli teda oni dvaja ako novomanželia, sa prechádzali a oproti z tej hmly sa tak vynorila taká staršia pani, taká babenka a povedala, Bože, ku, Lasica a Sačínsky. Veď nám to.